Som rád, že ste sa tu aspoň nejakí zišli a chceli by sme sa k tomu nejako postaviť triezvo a zmysluplne. Zišli sme sa tu, pretože sa nám tu rozmohol, vážení priatelia, taký nešvár. A nemôžeme sa na to už akože pozerať. Rozlezli sa nám totiž po Slovensku rôzni priaznivci zločineckého a imperiálneho Ruska a dovolím si povedať, sú to platení agenti, kolaboranti či gardisticko-ľudáckí pohrobkovia, ktorí vnášajú do našej spoločnosti rozvrat a vazalstvo. Títo ľudia spochybňujú prakticky všetko, čo sme pred 35 rokmi vybojovali v Nežnej revolúcii. Obhajujú Rusko, ktoré zákerne a bezprecedentne napadlo pred vyše 970 dňami Ukrajinu. To Rusko, ktoré sa správa ako fašisticko-imperiálna a teroristická krajina, ktorá terorizuje okolité štáty a snaží sa diktovať svoje videnie sveta okolitým národom. Nám, ktorí sme zažili zločineckú ruskú čižmu, ktorá nás gňavila a terorizovala 20 rokov v Československu, o ktorej vieme, že kde táto baganža vstúpila, tak za sebou zanechala len spálenú zem, hlad, biedu a rozbité hospodárstvo, sa musíme k súčasnej geopolitickej situácii náležite vyjadriť a zaujať náš jasný postoj. Sme tu preto, lebo aj my, príčetní a triezvo zmýšľajúci Slováci, chceme skutočný mier. Áno, chceme mier, ale zdôrazňujem spravodlivý. Chceme poukázať, na ktorej strane stojíme. Na strane medzinárodného práva, princípu ochrany a neporušiteľnosti štátnych hraníc, práva na sebaúčenie či práva slobodného určenia smerovania krajiny, to jest na strane hrdinne sa brániacej Ukrajiny. Pripomeniem základnú vec demokracie. To sú tri veci. Vnútorná, vonkajšia bezpečnosť a prosperita. Žiaľ, táto hrôzovláda nám na všetky tieto tri základné piliere demokracie siaha. Dokonca nielenže zrádza v týchto troch základných pilieroch, ale kolaboruje s Ruskou federáciou, teda s fašistickým štátom. Verím, že aj keď je nás tu pomerne málo, že postupne si ľudia začnú uvedomovať, v akom marazme aj ekonomickom, morálnom, etickom žijú a začnú rozmýšľať, koho budú v najbližších voľbách voliť. Ďakujem, to je všetko, dámy a páni. Ak tu bol niekto služobný, tak čest práci. Aké majú argumenty títo ľudia? Väčšinou tam chodia stále rovnakí ľudia po tých rovnakých mestách. V prvom rade vyplakávajú. Vážení, vyplakávajú, pretože je po voľbách a nezvážajú autobusy. Proste LSNS, SNS a Republika a títo Smer prestali zvážať tých ľudí, lebo boli sme to minulý rok o takejto dobe respektíve a sme tu zažili minimálne 2 autobusy. No a boli sme to teda, poviem vám pravdu, v menšine a je to ináč natočené, všetko zdokumentované v, jak sa to volá? Na YouTube, občiansky tribunál, takže keď sa chcete pobaviť 7-minútový záznam, úplne úžasný. No, takže aby ste vedeli, vyplakávajú, ale už je tu prvá zmena. Vážené, je tu prvá zmena, pretože hovoria, že Fico ich oklamal. Fico ich oklamal a vykrikujú, aby blázon Zelenský prestal fetovať. No, musí prestať fetovať a pristúpiť na rokovania s Ruskom. Aby ste vedeli, na vine všetkému je Amerika. Klasika, Západ, Amerika je na vine a proste Rusko, že nepotrebuje nikoho napadnúť, prosím vás pekne. Oni sú mieromilovný národ a oni nepotrebujú nikoho napadnúť. Západ proste naháľa, že Ukrajincov na Rusko, je tu bratroražená vojna Slovanov vinou Západu. No a vlastne skonštatovali, že len elita národa chodí na tie ich mítingy, len teraz sa to
stavia sa to do takého počtu, že ich tam chodí len teraz vraj 10. Videl som ich, bolo už aj 15, tuším v Žiline, alebo kde to bolo, Martine, lebo som si pozrel niektoré tie ich meetingy, zámier a na základe toho vám to aj čítam tie ich zmysluplné v úvodzovkách myšlienky. No a povedali jednu vec, že toto národno-oslobodzovacie hnutie, ktoré oni teda akože robia, je založené na intelektuáloch. No ale majú smolu vraj, lebo všetci intelektuáli sa od nich vraj odvrátili. Dostali sme sa do situácie, že náš spôsob života sa stáva nezlučiteľný s prirodzeným poriadkom v prírode. Odporcovia klimatických zmien sa organizujú do bizarných politických zoskupení, ktoré spochybňujú pandémie, vyťažujú drevenú hmotu z lesov a odstraňujú medvede či vlky z ich prirodzeného prostredia. Dostávajú sa do vládnych kabinetov a zväčša rovnakú skazu šíria v kultúre a ekonomike krajiny. Sa tu trošku ukázali, voľačo nafotili, voľačo postreamovali. Ukážeme, že Piešťany majú iný názor, ako by som povedal naši priatelia, ktorí mávajú s tými ruskými vlajkami na mier a chceli by sme, aby ten mier bol fakt. Túžime po ňom všetci do jedného, čo sme tu a chceme ten mier, aby bol spravodlivý a konečne to šialenstvo na Ukrajine sa ukončilo, pretože ovplyvňuje to pomaly celý svet a dúfam, že sa nám podarí sem dotiahnuť nejakých zaujímavých ľudí, rečníkov a dúfam, že a mládež, že bolo by dobré, aby ste aj vy to nejako šírili a keď bude všetko dobré a ešte dúfam, že ten hore nám tu aspoň nejaké dobré počasie toho 17. novembra dá, tak mala by to byť celoslovenská akcia, v rôznych mestách by sa to malo organizovať, tak my sme sa pridali k tomu, tak by sme chceli tiež niečo k tomu povedať, stretnúť sa a vyjadriť svoj názor k súčasnej politickej situácii, ktorá sa tu deje po 35 rokoch dnešnej revolúcie. Všetko dobré, hlavne zdravíčko a dúfam, že keď budete mať chuť, tak 17. novembra máme tu zajednané námestie, tak sa tu stretneme a môžeme dať nejaký odkaz svetu a Slovensku. Všetko dobré, ďakujem, dovidenia.